Takže tu je pokračovanie a ona ma určite 100% nedohoduje, no nepočujem. A my môžeme ísť ďalej troliť. No, čau, si tu? Čau. Najťažšie tu. No, vy ju asi nepočujete. No? Idem na druhú... Počkaj, mám v tom dome... Neviem. Počkaj, daj mi... Počkaj, mám. Takže som tam dala... Hej? No, bolo to železo. Čo sa dá ešte vyťažiť týmto Pixare? No, s týmto sa nedá, iba so železným sa dajú veci. Aha, ale tak mi urobi nejaký to ťaženie. Poď mi prosím bloky. OK. Tie... Čo to? Prečo tu je Pixare? iPhoneový! Neviem. Nechcem, ja nie jem podľa. Hodím ho do vody. Oka? OK. Daj mi nejaké... bloky. Ja si idem zatiaľ do hodím ešte. A to železo. Počiarkovník game zdieľava. Čo? Evakuácia? V našom dome? V tom tvojom dome? No, bezpečná evakuácia, keď si to tam nainštalovala. No, nechápem. No, idem ku tebe domov. Ale tu bolo evakuácia, že ide láva. No, ja neviem. Tu mám jedlo, takže... Pomoc! Nemám cestu. Vidíš to? Ne. No, pri tvojom dome? Čo? Vezmi prosím. Prečo tu sičí? Prosím, vezmi ešte to jedlo. Evakuácia! Fakt evakuácia! Aspoň prežijeme. A slepičku si zober. Rýchlo, poď. No, okej. Ma to zatvorí. Au, au, au. Utekaj! Wow! Mňa to vodilo do vojdu! Ne, ale ten druhý dom žije. A toto? Ako to je možné? Neviem. Tak mi podaj to jedlo. No, dobre. Fú, ja ho mám veľa. Nie tam do truhly. A kam? Mne to hač. Tak si to ber.
To nie to truhli, halo! No tak chytaj, no tak na. No? No ja nemám. Neviem. Ako to evakuovalo to? To nainštalovala? Au, to čo je? Úplne lagí. To je úplne hrozné. No, chyba v Minecrafte. To bol určite Herobrine. Ale si mi povedal, že v tejto verzii není. To som ti iba povedal. No, Á, tam bol! Tam som normálne videl. Herobrina? No? Tak ho zabij! Ale on zmizol! To nie je. Mám vybitú baterku, čo teraz? Koľko máš percent? To je dosť. Choď prosím ťa do mašiny. Ešte poď sem, ešte nepoď. Ešte potrebujem niečo. Nejdem ja tam. Nejdem. Ale, Ale... tak ja pre nich idem. Chod. Ale nemôžeš tu nič robiť. Okej. Nič tu nerobíš. Okej. A budeš mi na očiach. Okej, tak tam. Lava klesal. Pozeraj sa mi do očí. Jedno ti nevidím. To je jedno. No, čo to budeme robiť? No, pitome. Teraz normálne chytím creepera. A palím ho. Kolónka počiarkovník 1 nerob. To je nuda. To je nuda. To je nuda. Nuda. Co? Kúkala som na lávu. Áno. A ja som ti napísala, nič nerobíš. To si robíš prdel, a tu je nabíjačka. O, to je zlá. No tak delej, no, delej. Ktorá? Táto. Čo si doniesla? Nie. Tá jedna, to je slabá. A tá, čo som tam? To je aká? Samsung. Tá moja. To bude. Pekný pixíč, vezmi si ho, hýbaj, odvediem ťa do vojdu. Hýbaj do vojdu. Nero. Okej, no. Tam pořád láva. No, ona klesá, nevidíš? Proč? Nevím, no. No tak do... No, za chvíľu už tam není. Ne, neodpája sa mi napríklad. Vieš, že tam si na mojom serveri? No, viem, prečo? Len tak.
Ja viem, že som tu. Na tvojom serveri. O, sorry. A toto všetko vyťaž, hej? To tu nesmie byť. No? Ty sa nemáš pýtať, čo sa má. Že? To je na Biblii. Počka, ale ktorý, neviem. I tak sa voláš Petr, takže... To čo bolo? Ak mi otočilo hlavu. Poď sem. No? Poď sem hore. No? Po mne. Je tam? Celý. Mám hlad, to by zase ja dala. No nevím, tu ešte. Pretože si mi tu dal ajero. A Ovecky mi moje ovecky, to je však najlepší na mým svete. Tak tu máš. La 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 la. Salak. La la. No? No, ja som na svém domečku. osoba. No tak počkaj, no. Jak si to uhli? Co to je? To by mělo jako být. A jsem hladová, co se tam dělá. Přesně tak. Jablíčko na Co to jako mělo být? Petře, No? pojď ke mně. A ne jak osoba. No, ja chcem byť na svém domečku. No tak počkaj, no tak jdu, no. Já jsem si pěkně seděl tady na postýlce a já to musím jít ku tebe, jo. Já na postýlce nemůžu sedět. O, utočuje z mojou razovku. No? Aha, tu si. Pojď sem. A nevím, co si ty, daj mi tomu. Teda tu. Nevím. Všechno mě tu ničí, prostě. Nic mě tu nemá rád. Já to tu nemám ráda. Ani se neptej proč. Proč? Protože mě to něco zabíjí, ne? A, no tak čau. A potřebuju sekeru. Jakou? Počkej tu ještě. Počkej. Jakou? Počkej tu, co jsi řekla. S ňou otím hlavu. Oj. Takhle. Jo. Mám. Tak čus. A ještě něco jsem chtěla. Aha. Tak a to nikdo neví. Protože já tu vůbec nepotřebuji nějaké divné ty zvuky. Je to nějaký podivný. Pořád
jako? Ne jako osoba. No, já jsem to v našem domečku. No a co? Ach jo, tak ty mě furt badáš. Ano. To nemůžu oddychovat. To jsem líku. A volám. Já už běžím. Já už běžím. No. Nevíš, jak mám udělat to? Sorry. Aha, dobré, už ho mám. Toto sama urobiť. Čo sa s tým dá ťažiť? No, diamanty, zlato, tieto, Modré. aj modré, aj tieto zelené. Lapis sa to volá. Lapis a toto zelené smartgardy a redstone. Všetko? No? Tak to je super. Kámo? No? Ja som do IX. Ne? Ako kápo, mne to ničí bloky. Pietro? No? Poď ke mne jako osoba. No, tak co na to říkáš? Jako? No, já nevím, mě to je fuk. Víte, jsem ti dala ten návrh protože se mi to líbí. A nemůžeš jim říct, co? No to... Protože pak bys byl... A ne, že jim to řekne. Ne. Já ti poznám, jim to řekne. Ne. To znáš tu pesničku? Mhm. Aká je to? Smilej. Ako? Smilej. Ako kapo neverím, ale už sme prestali ničiť bloky. No, To je ale čarovný man. no tak to je. Buď ráda. Na zemi. Really. V této době jsou veľa Minecraftových komputerov. Fakt? No? Ne. To mi nehovor. Takhle já jednoho vidím z okna a jde za tebou. Rychlo, zdrhej před ním, zdrhej, utekaj! Ja mám meč, tak ho klidne zabiju. A když ešte nejakého uvidíš, mi řekni, jo? Jo. Pietro, poď sem ako osoba. Jo, to. No kamo, ja som už dotěžila. No, dobře to. Kde to mám dať? Nevím. Sem. No, já už jsem tu. No, tu dám ty věci. Další creeper! Utíkej! Wow! Ale mi moc neubíš. Jako moc ne. Ale zničil emeraldy. Lol, ty jsi to všetko vytěžila. Tu máš ty věci. No to si nechaj, to je tvoje. Vezmi to. Fuj, wow, co si popadá. To Vezmi sype. to. A tu máš ještě tieto.
Proti kreprom. Pozrite, aký mám. To je fuk. Ja mám ešte koty. MC Quickly. To ešte stále to sklo predávam. Čo to tam dá? Čo? Ty si pre seba mal... Ty si pre seba mal krypry? Tak prečo si ich tam dal? To som našiel. To boli na zemi. Na zemi boli. A čo? Tak choď, ja ti dovojdu. A teraz strašne tie veci také zabijem. Idem. Het. Ne? Ona sa odpojila. Ona to vypla, ona to ich podá. No takže toto je koniec videa a neviem čo k tomu môžeme dodať. No a no... Zhorel mi dom. Florid lava. Florid lava. Florid lava. Keď florí hlava, tak florí hlava. Ale tak, aby to bolo len na jeden blok. Tak to stačí. No To jasné. sa ešte roztečie. Musím počkať. To je, mne sa to vyzval. Mhm. Kolinka? No takže tu je naša kolinka. Bola s nami, no. No, ona s nami to bola. Máme jej survival pekne. No, ja už mám. A teraz ty? No, ja si dám. My to nestíneme. O, do prdala. Kam to na mňa. Florí hlava, ja horím, ja zapálil. Florid lava. Florí zoheň. Pomoc! Help me, na! Pomoc! To pomoc! Takže to Florid bolo pre lava. dnešné video. Všetko. Všetko. Vylúči sa s vami. Vylúči sa s vami Kolinka a Minecraft Studio. Tak čus.